mi teraz Brad Dusbox, tak to musí byť na boku. Ahojte. Ja som sa stal hrdým odoberateľom takéhoto krásneho zeleného Brandus Boxu. Bez dlhých rečí poďme hneď na to pozrieť sa, čo nám v tomto februárovom Brandus Boxe prišlo. Papaj! Ach, ty čermanin, ty si mňa obil mašinistu! Čo dobrého? Takže keď si otvoríme Brandus Box, tak hneď tu máme takúto brožužu. Brožužu, kde je uvedené všetko, čo v tomto Brandus Boxe je. Čauko! Kakauko! Fíha. Takže máme tu... máme a to sú aj recepty, vieš o tom? Vrúbky solené, máme tu vrúbky solené a to sú, prosím pekne, také čipsy. Keď sa mám pozeráme... tu čaj? Hurá. Prepač. Nie, to... Dobre. Sú tu takéto čipsy Bohemia, sú solené, obsah cukru je minimálny, bielkoviny 6 gramov, je tu celkom dosť soli, 1,8 gramu a je tu dosť tukov. Našťastie nie je tu veľa nasýtených kyselín. Takže toto je celkom zaujímavé, možno niekedy večer pri telke raz za mesiac, pohoda. Schrústa. Ďalšia vec. Oh, 7 days, oh, 7... Nie, to je iná reklama. Cake bar 7 days, to poznáte. Zloženie vám asi nebudem hovoriť, čo si to dobre poznáte, takže takýto zaujímavý 7 days, neviem, čo je na tom ako novinka, ale máme to tu. Ďalšia vec, ktorú tu máme, je sladká choco tyčinka. To je ďalšia vec, ktorú si vychutná niekto z mojich blízkych. Ďalšia vec, ktorú tu máme, máme tu taký čisto mäto a bazálka sandwich. Fú, to je celkom zaujímavé. To je polotovar jak svinia. Pšeničná múka 57%, palmový žepkový olej, syrový prášok, sušené podmasly. Toto tu nedoporučujem nikomu. Ďalšia vec, ktorú tu máme a čo ma celkom zaujalo, sú tieto ratio multigramové toasty. Chlebové? Fú, na 100 gramov 10 gramov cukru. Takže ratio. Mhm. Takže už nás nezaujímajú. Takže je to strašne racionálne. 4,1 gramu. Majú síce dosť vlákniny, 8,3 gramu na 100 gramov, čo je celkom dobré. Nízky obsah soli a vysoký obsah bielkovín. Takže tieto veci sú fajn, ale tie sacharidy a z toho cukry je tomto fakt dosť. Ďalšia vec, ktorú tu máme, kornšpici, takéto, tieto tyčinky stoja 16,90, sú oblíbenou pochúťkou ľudí so zdravým životným štýlom. Tak poďme sa pozrieť na to zloženie zdravého životného štýlu. 5,2 gramu cukru, to zase nie je až tak veľa, ale jedna lyžička a pol tam predsa len je. Tuk 12 gramov, energia 1560 kilojoulov, čo je celkom dosť. No, netvrdím, že to je niečo zlé, ale milovníci zdravého životného štýlu asi budú jesť niečo úplne iné. Čo tu máme ďalej? Takýto výbušný Semtex. Neviem, kedy vybuchne. Granátové jablko. Prosím pekne, 11 gramov cukru, minimum tukov, je tu niacin, vitamín B6. No, celkom zaujímavé zloženie, má tu zaujímavé vitamíny. Nemá tu síce žiadne bielkoviny, žiadne tuky, cukry tých 11 gramov, takže to je asi len preto, aby to niekomu chutilo. Je to granátové jablko. Stojí to, prosím pekne, 35,90. Bol vybraný ako vzhledovka roku 2015. Ja osobne som prestal piť tieto jontové nápoje. Semtex opäť niekomu podarujeme. Ďalšie, čo tu máme, sú dva nápoje non-alcoholic white beer, čiže bear, sorry, white bear, to je pivo? Beer white bear, takže nealkoholické pivo, a nie, dokonca to nie je pivo, to je proste nealkoholický nápoj.
obsahuje vitamíny, minerály a jedná sa o špecifický zdravý nápoj. Takže nie je to pivo, je to proste nealkoholický zdravý nápoj a teraz sa na to zdravie pozrieme. Čiže kyselina citronová E330, príchuť stabilizátoru E405, farbivo E122. Zdravosť tohto nápoja je nespochybniteľná. To je ironia. Hej? Čo som teraz povedal. Predposledná vec, ktorú tu máme, je Lipton! Teraz som si chcela urobiť čaj. Doma len sypať. Patricia si chcela teraz urobiť čaj a teraz si môže urobiť čaj, pretože tento čaj je čistý čaj. Čaje máme radi, takže toto daruje mojej drahej Patricii. Áno. Posledná vec, ktorú tu máme, je táto majolenka, ktorú som ja naposledy používal, keď som robil zemiakový šalát. Do 15.11.2016 má trvanlivosť. Možno ju použijem, je bez farby, bez konzervantov, bez aromat. Takže možno, keď budem niečo variť, také kde budem môcť, musieť, vlastne, kde bude treba použiť majolenku, tak to možno použijem. Ale skôr nejako áno. Takže to by bolo asi všetko. Keď chcete vidieť Brandus Box, tak toto je prázdny Brandus Box. O mesiac sa to vidíme znova s týmto formátom, pretože ja som si to predplatil na pol roka. Je to celkom zaujímavé, niečo z toho použijem, niečo z toho nepoužijem. Je pravda, že nie sú v tom zdravé veci. Také myslím, akože fakt úplne zdravé veci, bio produkty. Ale zase nie sú to až také veci, ktoré by boli ohrozujúce život ľudí. Je dôležité mať vyváženú stravu a vedieť to vyskladať tak, aby ste mali prísun všetkých živín a všetkých vitamínov vo vami stanovených hodnotách. Ja osobne sa snažím stravovať podľa svojej krvnej skupiny A+, takže niečo z toho možno použijem, ale väčšinu pravdepodobne posuniem ďalej niekomu. Ďakujem vám a vidíme sa pri ďalšom Brandus Boxe. Naši susedia sa budú mať veľmi dobre. Majte sa krásne.